ja som G, tam ja som G, tam ja som G, ja som G, ja som G, a never dievčatám, to je môj typ. Každý muž má tak robiť. Je pravdou, peniaze mi robia priateľov. Aj rešpekt, som najlepší, lebo si dávam pozor. Hej, čo vy tu? Zdravím vás, hej. 16.8. sa dojde pozrieť na Európa 2, pláž pod UFom, show me Zverina, pozor, retarder, trp, prešli sme retarder, DJ Metis from Grammar Rockers, motherfuckers. Akcia sa presunula kvôli počasiu, tak sa vidíme znovu. Takže Európa 2, pláž pod UFom, 16.8. to je show me Zverina, freestylery, s nami DJ Metis. Čítam si tu na aute, takže čaute. Čítam si. A never dievčatám, to je môj typ. Každý muž má tak robiť. Ja som G, tam ja som G, tam ja som G,